Ahojte, vítajte pri ďalšom dieli podcastu K sebe. Dnes tu máme odborníčku Sisu Hánovú, našu psychologičku a hostku Aťku Kebertovú. Ahojte, babi. Čaute. Ahojte. Ja začnem rovno z hurta, ako vždy pri každom našom dieli, a to je otázka, že kedy bol, Adi, u teba taký zlomový bod? Ja viem, že boli ako keby dva, že ty si chodila na sedenie s psychologičkou už dávnejšie, ale potom sa ti stala v živote nejaká vec, ktorá, aj keď chodíš na tie sedenie, s tebou zamávala. Mohla by si nám o tom povedať viac? Je to už niekoľko rokov, a teda ako si povedala, veď my sa poznáme 6 rokov asi už. A teda ten prvý bod bol v čase, keď som riešila jeden vzťah, ktorý prinašal veľa pozitívneho, ale aj veľa negatívneho, a v danom čase už bolo tých vnemov tak strašne veľa, že si povedala, že proste s niekým sa porozprávať nemusí byť vôbec zle, a musím povedať, že doteraz to vnímam ako najväčšiu investíciu do seba, alebo veľa ľudí podľa mňa odradí, že neviem, 60-70 eur za nejakú session, ale myslím si, že nikdy som to neľutovala, nič z tohto. Takže to bol asi ten prvý bod. A teda s mojou psychologičkou máme podľa mňa veľmi fajn vzťah, už nejaký vybudovaný na dôvere. A teda je to niekoľko rokov, malo to svoje také ups and downs, by som povedala, v zmysle možno nejakého času, hej, že boli obdobie, kedy to bolo, že raz za mesiac, boli obdobie, kedy som chcela 2-3 krát, možno, alebo raz za 2 týždne, hej, napríklad. A teda ten posledný bod bol hlavne minulý rok, a už viac ako rok, kedy vlastne mi zomrel môj otec. A teda to určite bolo také, že je fajn sa o tom s niekým pobaviť. A bolo to také, že keď sa to stalo, že čo to s tebou spravilo? Lebo teda chodila si na tie terapky, veľa vecí si sa už medzi tým naučila, ako so sebou robiť, a čo bolo? Čo toto s tebou spravilo? Ja si myslím, že ono tie posledné roky, čo som k nej chodila, a teda stále chodím, tak človek sa naučí nejakým spôsobom možno niektoré veci so sebou robiť, že proste, že je OK plakať, je OK proste prežívať všetky tieto veci, čo človek prežíva. Ja som tak asi nastavená, že ja si veľa vecí, tak retrospektívne si poviem, že ty kokos, že čo všetko sa dialo mi v živote, že ako som to dala. Že presne mám takéto obdobia, že jednoducho fakt netuším. Hej, že ja si myslím, že normálne by som povedala, že v tých ťažkých životných obdobiach, že človek tak vypadne, hej, že nepamätá si, čo sa dialo. Sa disociuje. Hej, že proste, že máš taký ten automatický režim, že ktorý proste máš, neviem, robota, hej, pes, rodina, neviem čo. Ale že keď sa tak retrospektívne na to pozriem, tak jednoducho boli tie obdobie, kde proste, čo sa vlastne dialo, nepamätám si to. Takže to boli asi takéto obdobia, a myslím, že aj ten december, tedy keď sa toto celé udialo, tak určite sprevádzal šok. Jednak na to sa človek asi nikdy nejak nenachystá. Aj keď ja už som vedela, že to bude, hej, že čo sa asi stane, čiže ja som sa snažila na to nejak nachystať. Čítala som si XY článkov, hej, že proste čo asi čakať, asi z toho titulu, že jednak som chcela vedieť, čo bude s ním, hej, ale že čo aj teda potom nás bude čakať a že ako to bude prebiehať. Že chcela som byť na to pripravená. Dá sa na to pripraviť? Nedá. Akože je možno fajn vedieť, že dobre, bude to takto prebiehať niečo, hej, ale je to šok, stále to je šok, hej, vo veľa veciach. Pohode, Adi. Počte. Nie, to je úplne sa nemáš za čo ospravedlňovať vôbec. No, takže tak, no, akože, čo mňa zaskočí je, že dobré, že tak vám niekto zomrie. Viete o tom pár mesiacov dopredu, že sa to stane. A že idete sa na to kvázi pripraviť, dajme tomu. Ale potom vlastne to okolie a všetko okolo toho, proste oni sú na to nepripravení nejakým spôsobom a tým pádom zrazu vyvolávačky, SMS-ky, čo sa stalo, prečo sa to stalo, hej, že ako keby ani tá spoločnosť neumožní možno tomu najbližšiemu okoliu proste sa s tým vysporiadať. Hej, to je pre mňa asi taká jedna z tých vecí, čo som nejak úplne nebrala dobre, hej, že proste začala volať, hej, alebo písať. To je jedna vec. No čiže jedna z tých vecí bola toto, druhá podľa mňa pripraviť sa na to, že OK, že tak musíte vybaviť silom veci, hej, že vlastne v rámci rodiny, jednak, že hneď ten druhý deň, OK, a čo pohreb, hej. A dojde za vami človek riešiť toto a akú kyticu chcete dať na truhlu.
akože what the fuck. Ako, ja neviem, hej, že ja by som povedala, že ani neviem, či by som vlastne to povedala. Proste, ja neviem, možno niekomu na tom záleží. Možno si povie, že daj mi tam niečo. A proste mne sa vlastne začali, ja som teda pomáhala mojej mame, hej, s týmto všetkým. Bola si pre ňu aj zároveň, alebo musela si byť pre ňu ten ešte oporný stĺpik? Určite, hej. Akože, keď sa to stalo, tak jasno to je. Ja si myslím, že ona v podstate, keď človek príde o partnera životného, myslím si, že asi to je najhoršia vec. Akože to je taká moja predstava, že ona to má asi z nás všetkých najhoršie v tomto smere. A teda, no, že proste, no, je to proste podľa mňa, ona to určite najhoršie, určite som s ňou bola akože ten oporný bod. Ale ono potom presne tí ľudia vám akože dojdu, tak trošku vám tá spoločnosť podľa mňa podkopáva v tom truchlení nohy. Že presne, že dobre, ono sa to stalo zo soboty na nedelu teda. Zrazu začal jej volať niekto úplne random. A si hovoríš, čo ti dáva, že proste ako naozaj sa ide túto človek, ktorého ja ani nepoznám, sa pýtať a volať jej, čo sa stalo. Akože, a čo čakajú tí ľudia? Že proste idem im prosprávať, čo sa stalo. Takže toto mňa určite prekvapilo na tom celom. A teda vlastne od toho ďalšieho týždňa, to bol týždeň pred Vianocami, vlastne presne sa musí riešiť tie veci, že ideme pohreb a ideme toto vybavovať. A teda presne, ak som spomínala, hej, že ideš riešiť vlastne, aké kvety máš dať na tú truhlu a ideš riešiť vlastne pesničky a ja som povedala tomu pánovi, čo nám s tým pomáhal, že ja chcem proste takúto pesničku, lebo si myslím, že by si to želal. A on mi na to povedal, že no, nejdeme tu robiť z toho žiadne, neviem, nejaké simsalaby, alebo proste takéto niečo v zmysle, že hej, že vlastne idete niekto ako keby presne, hej, že on tam dojde, že proste ide, jasné, ja chápem. Oni sú možno už takí znecitliví. Išla som povedať, že možno, že ako keď oni už asi, keď to majú akože daily, hej, že to riešia, že už to asi ani neriešia, ale proste mňa sa proste... No pre teba to bolo prvýkrát, nie to pre teba bežné, je to dosť necitlivé. Že ten človek sa si neuvedomil, čo ty mohol spôsobiť. A potom vlastne ja som povedala, že budem mať príhovor na tom pohrebe. A to som rada. A keď to bolo strašne ťažké. A ďalšia vec. No a musí tam byť toto v tom príhovore. Ja si hovorím, že proste veď ja sa rozlúčim tak, ako ja chcem. Hej. A to ti povedal kto, že tam to musí byť v tom príhovore? Aj ten človek, čo nám pomáhal s tým pohrebom samotným. Ale ako celkovo tá spoločnosť je taká podľa mňa nastavená. Hlavne také tie staršie ročníky. Hej, že musíte mať party. A neviem, čo musíte, no akože kašlem na to. Nemusíš, vieš. A ty ma poznáš, ty vieš, že proste, no nie. Jednoducho, ja to chcem takto a to je podľa mňa presne to, že tými rokmi som sa dostala do tej fázy s tou psychoterapiou, že nie, že proste ja si to želám takto. Hej, bola viac ako kedysi. A jednoducho ja chcem, aby sme to mali rodine takto a ja tam idem kvôli nemu a nie kvôli tomu, čo kto si o tom ide mysleť. Takže asi tak, no. To bolo také prekvapivé v tomto. To celkový proces, hej, ako som papierov, neviem čoho. Tak no. Toto býva ešte aj z mojej skúsenosti, že keď sa stane tá strata a potom nejakým spôsobom sa rieši ten pohreb, my sa ako keby odpojíme, aby sme to vôbec zvládli, aby sme to prežili. Že tam si nedovolíme úplne prežiť tie emócie, smútiť, že to je veľmi bežný a častý mechanizmus toho. Mňa ale napadlo, že keď si spomenula, že ľudia začali volať a začali proste, neviem čo všetko sa pýtať, že možno, čo by tebe tak pomohlo v tej chvíli, čo by si potrebovala, lebo toto sa deje veľmi bežne, že ľudia v snahe aj pomôcť, oni to nemyslia zle, oni začnú proste, ako idem riešiť nevedia, a úprimnú sústreť a nevedia čo, že skús tak možno povedať, že čo by také bolo vtedy napomocné pre teba. Ja som niektorým ľuďom písala, že nejdeme sa o tom baviť, že proste ja som v tomto smere hlavne kvôli teda rodine začala toto riešiť tak akože proaktívne v tom zmysle, že jednoducho nechcem sa o tom baviť, nejdeme sa o tom baviť, proste nechajte to tak, prídite, povedzte čo chcete, alebo respektíve môžete vyjadriť úprimnú sústrasť, ale tam to skončí, že proste keď sa o tom ja budem chcieť baviť, tak ja sa s vami o tom budem baviť, ale nie, že teraz. Čiže mne akože niečo by v danom čase pomohlo a prečo som vlastne ja ti navrhovala ten podcast, je to, že mne chýbalo, že nepoznám nikoho, kto v danom období toto isté prežíva. Že mne strašne chýbal ten... Lebo ja si pocit, že ti nikto nerozumie úplne? Aj to, hej, že... Lebo iné je tá rola matky, iné je sestra. Že proste v tomto smere je to úplne iné, ale ako keby tí ľudia naokolo tomu
keď si to niekto neprežije, podľa mňa, tak ťažko to pochopí. Hej, aspoň to je taký nejaký môj pocit z toho celého. A mne by to vtedy asi strašne pomohlo. Ako na jednej strane ono je to možno, že a tak nikomu neželám, hej, nič negatívne v takomto smere. Takže znie to možno trochu zlé, ale na druhú stranu asi fakt som čakala, že proste kebyže mám niekoho, kto mi s tým tak akože, že viem, že ten človek si tým prežil, tak by mi dala v danom čase tú podporu. Lebo mala som okolo seba ľudí, to nie, že by som nemala. Ale možno to, našťastie tí ľudia takýmto niečím nemuseli prejsť. A ja si myslím, že ten, kto tým neprešiel, tak nevie úplne o čo. Čo vlastne ja prežívam. A keď ti niekto sa snažil napríklad povedať, že som tu pre teba, alebo že ako ti môžem pomôcť, to bola vec, ktorá bola ešte v pohode, alebo že... Asi závisí od toho, že kto. Hej, že keď ti to povie niekto v robote, s kým sa až tak nestretávaš, tak to je také, že dobre, no. Tak. Že brala si takú zdvorilostnú frázu. Určite áno. Veľa ľudí začne hovoriť také, že... A ja chápem, že to ľudia nevedia, čo majú povedať. A ja som skôr zastanca, keď neviete, čo povedať, tak radšej nehovorte nič. Alebo sa spýtajte, čo ti pomôže. Hej, čo by mi pomohlo. Veľa ľudí má také tie frázy, že drž sa. Že čoho? Hej, alebo proste... To je také... Také tie... Drž sa, to je... Takéto frázy a dobre bude. To také, ako to sú také... Naozaj, ja chápem, že oni to nemyslia zle, ale na druhú stranu, tak keď chcete pomôcť, tak radšej sa spýtať, že ako ti viem pomôcť. Proste, to je podľa mňa oveľa jednoduchšie ako všetky tieto prázdne. A dobre, zvládnete to, máte sa navzájom. Ako, hej, ale proste, kto za teba bude riešiť všetky tie, potom tie veci, hej, že musíš na úrady vybaviť, neviem čo, ale ešte do toho vlastne prežívaš tú stratu. A ľudia veľmi rýchlo zabudnú, že sa ti niečo stalo. A to je podľa mňa ďalší problém, že ako keby tá tolerancia je, ale väčšina ľudí očakáva, že si myslia, že, ja neviem, alebo ono podľa mňa o tom, že oni si všetci myslia, že niečo sa ti stane, tak máš teraz plakať. Každý deň máš plakať a keď už prestaneš plakať, tak to znamená, že už je to v poriadku. A teda ja som není úplne ten typ, čo proste aj veľa ľudí potom povedal, že vyzerá, že to zvládaš v pohode. A si vyzerá, že na základe čoho to tak vyzerá? Za to, že neplačem, to tak vyzerá? Alebo vyzerá to na základe čo, že chodím do práce? Ako to naozaj sú tak bežné veci, ale podľa mňa vtedy presne ten človek zapne ten autopilot a proste potrebuje si tým svojim obdobím prejsť sám. Nejakým spôsobom, hej, možno sám, možno každý to má asi inak, to truchlenie. Ja by som povedala, že mne taká tá aktívna fáza určite by som povedala, že stále pretrváva v nejakom smere. Že keby mi niekto povie, že teraz tu príde, tak asi tomu uverím, že je to také. Ten šok, ja neviem, mohol byť mesiac, 2. Ja som sa snažila akože fungovať normálne, aj si myslím, že ten nábeh tam akože normálne do toho normálneho kolobehu bol u mňa relatívne rýchly. Som paradoxne týždeň potom išla na lyžovačku, ale akoby... Lebo ty si podľa mňa taký ten človek, ktorý tak nejak si v hlave nastaví, že dobre, mám aj iné aspekty života, idem to robiť, ale že to vnútorné prežívanie tam proste bolo to ťažké, lebo stále to tam trvalo. Trvá. A veľa ľudí to podľa mňa v tomto úvodzovkách zmiatlo a mali pocit, že už si ako keby za tým, lebo to sa dá ľahko prežiť. No tak, lebo musíš plakať, keď ťa niečo trápi. Podľa všetkého. Hej, podľa takého toho všeobecného vnímania, podľa mňa. Smútku iných ľudí. A s čím si sa potom teda stretávala, keď si začala, ty si normálne pokračovala v živote, normálne v nejakom slova zmysle, že zafungovala si, nebola si presne, že doma zavretá v posteli. Čo sa potom dialo, že aké boli reakcie okolia? Myslím si, že už potom žiadne. Hej. A to je to, že ono to okolie väčšinou zabudne na to, že niečo sa stalo, pokiaľ sa ťa to nedotkne akože nejak výrazne, hej, že pokiaľ to nie je tvoja rodina, alebo tak, že... Takže myslím si, že potom to tak nejak vyšumelo z tých ľudí, čo je OK. Vôbec nepotrebujem, aby to niekto so mnou rozoberal akože na týždennej báze. Čo som občas potreboval, bolo také, aby sa možno takí tí najbližší kamaráti spýtali, že ako mi je. Takže toto, určite takéto výročné obdobie je ťažké. Hej, alebo proste takéto veci, no, že neviem, že nájdeš potom človeku niečo, čo nečakáš. Alebo neviem, niektoré, akože veď tam je to stále, hej, že v tom dome, ten dom proste, ty vieš, hej, že a však ty si ho aj poznala. Takže... Téma, ktorú sme rozoberali, je naozaj náročná a preto by som chcela dať tento disclaimer. Ak sa cítite zle, tak určite vyhľadajte odbornú pomoc.
práve teraz môžete vyskúšať prvé sedenie za 10 eurovou zľavou s kódom AČKA10. A čo to spravilo s tvojím ako keby vnútorným prežívaním, že malo to potom ako keby, že ťa cítila si na sebe, že ťa to nejakým spôsobom ničí, to, že dobre fungujem nejak v práci, idem s kamarátmi von, ale to, že sa toto stalo, ja neviem, po tých 2 mesiacoch. Asi nie. Asi berem to ako súčasť toho života v tomto smere. Čo možno som zmenila ten pohľad na niektoré veci, je to, že ja som s ním prežila v podstate celý svoj život. A že vlastne ešte stále ten môj život nejakým spôsobom je relatívne krátky. A toto akoby ja sa snažím aj možno v niektorých iných ľuďoch, alebo proste tak ako keby úplne inak si vážim zrazu niektoré veci, hej, že proste aj tým iným ľuďom povedať, že no ale nestrácajme niekde čas, keď to nemá až taký zmysel, lebo proste nikdy nevieš, čo sa stane. A toto je jedna z tých vecí, že nikdy nevieš, čo sa stane. A snažím, asi svoj samotný čas si vážim viacej a to svoje okolie si vážim viacej ako možno predtým. Čo je na jednej strane trochu smutné, hej, ale myslím, že to veľa ľudí tak má stále. Že jednoducho niečo sa musí stať na to. Alebo nechcem povedať, že niečo sa musí stať na to, ale ja jednoducho... To, čo ja volám ten bod zlomu, že niekedy si ľudia proste neuvedomujú, že čo majú, kým to nestratia. Takéto klišé veta, ale... Akože určite to tak je. Ale presne, je to na jednej strane také strašidelné, že vlastne je to človek, s ktorým prežiješ celý život. Zrazu tam nie je. A vlastne fakt akože ty máš ešte celý život pred sebou. Hej? Že, alebo tá vízia je také, že máš celý ten život pred sebou a vlastne už tak rýchlo sa udiali niektoré veci, že už nie sú. A to je podľa mňa na tom čase akože strašidelné. A nepočítaš s tým hlavne, že sa nepočítaš s tým. A vlastne veď XY takýchto vecí sa deje denne. Čo proste ľudia s tým nerátajú. A to je akože také. Je to strašidelné v takomto smere, by som povedala. Že ľudia si nevážia podľa mňa ten svoj čas vlastný. A spôsobilo to v tebe aj taký, že strach, že prišiel si teraz od tatka a také nejaké uvedomenie, že aha, ale mám ešte maminku a neviem čo, že mal si tam aj nejaký takýto, že začal sa mozog s tým hrať, či toto tam vôbec nebolo? Asi nie, akože určite v niektorých veciach sa možno o ňu bojím, hej, že to si uvedomujem. To je to, čo som spomenula, že podľa mňa ten partnerský život, keď vlastne takto strátiš, že sú spolu viac menej celý život, že úplne celý život a zrazu tam nie je, tak podľa mňa ešte pre toho človeka to je fakt akože asi najhoršie, hej, lebo ja ten svoj partnerský život zase mám iný a proste ja si idem tú svoju rodinu v podstate inak budovať a ona to už také nemá, hej, že podľa mňa toto je to, že fakt akože také jasné, že ani ona našťastie nezanevrela na veci, hej, že ten asi 2 týždne na to aj ona ma už v podstate začala hneď chodiť na terapie. To rado počujem, no o tom sme sa nerozprávali a chcela som sa práve na to pýtať, že ako to mamina začala riešiť, že či si ju aj motivovala s tým, že chodíš na terapku, alebo či ste mali nejaké Ja takéto... som ten týždeň hneď písala svojej psychologičke, že či náhodou niekoho nepozná, že kto by si ju vedel zobrať. A našťastie poznala a tam akože ten termín relatívne rýchlo dostala, takže a vidím to na nej, že niektoré veci, jasné, že myslím si, že respektíve vidím na nej ten posun v niektorých veciach, hej, že jej to pomáha. Aj v iných veciach, nielen teda v tomto smútení, ale aj v takom tom možno nejakom sebarozvoji. Aby si možno opísala, že ako to prebiehalo u teba v rámci nejakého terapeutického procesu, v rámci smútenia, že ako to bolo? My sme rozoberali, ja by som to možno ale akože naviedla aj alebo respektíve začala aj tým predtým, hej, lebo ono v podstate si myslím, že možno, ani neviem, koľko tých terapí som mal tento rok, alebo teda v podstate, respektíve 2023, že koľko ich bolo. Ale ja som vedela, že keď chcem plakať, tak môžem plakať a že je to OK. A toto ja som predtým nerobila, pred tými terapiami. Ja som proste si myslela, že to kvázi pláč, že to je aj asi, že to je nejaká slabosť, alebo že jednoducho, že niečo nezvládaš. Ja som to asi mala, takže proste keď plačeš, keď niečo nedávaš aj takto psychicky, že jednoducho to znamená, že to nezvládaš. A ja proste som typ, čo ja musím zvládať a tak proste som to prestala plakať, hej, a idem to zvládať. A pritom v podstate zbytočne som len posúvala ten smútok niekam dozadu a ono by sa mi to asi vypomstilo, hej, niekde, lebo mne sa potom vlastne 3 mesiace na to všetko, ja som mala potom ešte tú autonehodu, hej, do toho akože fakt, že psychický stres neskutočný a podľa mňa toto spôsobilo nejakú takú tú stresovú situáciu v tom mojom prežívaní, že ten fyzický stres, že v podstate, že tam stále bol. Že odkedy sa to stalo, odkedy sme to riešili. A teda, čiže no, a teda my sme mali akože taký komplikovanejší vzťah
Takže možno aj preto to je proste pre mňa taká hlboká téma, že možno nejaké veci tam zostali nevyriešené. Ale akoby veľa ľudí podľa mňa ľutuje, že mali sme urobiť toto, mohli sme urobiť toto. Ale mne raz moja psychologička povedala jednu vetu a stále si to pamätám, že no ale keby viem, čo sa stane, tak to urobím. Ale keďže som nevedela, čo sa stane, tak som to neurobila, pretože som to tak prežívala v tom danom momente. Čiže akoby ja sa nevidím z ničoho. A nechcem seba trízniť v tomto smere, lebo viem, že to neovplyvním. Čiže takže tak, no a tým, že my sme mali ten komplikovaný vzťah, tak určite na tých terapiách už to proste sme nejakým spôsobom preberali. Čiže ešte predtým? Ešte predtým, áno, hej, že v podstate od začiatku, odkedy som riešila tie vzťahové problémy, tak do toho prichádzali aj v podstate ako doma, aj ako rodina, ako rodičia, tak čiže ja som, myslím si, že aj toto mi pomohlo v tom, aby som tú situáciu zvládala lepšie. Takže celkovo tá terapia určite mi pomáha veľa vecí zvládať lepšie. Tak je to taký pre veľa ľudí je taký ten styčný bod, že mám niekoho, kto bude tam moja pomocná ruka, keby sa niečo dialo. A už asi to človeku vôbec pomáha, že viem, že mám tú pomocnú ruku. A ja sa ešte chcela opýtať, alebo to skoro aj na Simču smerovať, že ty si povedala jednu vec, že si sa neobviňovala, lebo ste to riešili. Ale teda viem a poznám aj mne blízkeho človeka, ktorý práve po tej strate človeka, také nečakanej, sa začal obviňovať, že ľudia sa strašne veľa obviňujú, že niečo neurobili, alebo že mohli niečo lepšie, alebo niečo také, že si mi... Čo by si ty vtedy ako keby odporúčala klientovi, keby s takýmto niečím príde? Alebo... Presne to, čo povedala tvoja psychologička. Je, že keby som vedela, čo to sa stane, tak ja to spravím inak, ale proste takto vtedy som to prežívala a dôverovala tomu prežívaniu. Že z nejakého dôvodu som tie veci urobila tak, ako som ich vtedy cítila, že obviňovanie sa je také seba tríznenie. Nie je to cesta, ako sa dostať von z toho, že mi je ťažko alebo smutím, ale zase v rámci toho smútenia sa deje všeličo možné, šok, popretie, vyjednávanie a tak ďalej, že depresia, potom je zmierenie a môže tam byť aj to seba obviňovanie prítomné. Čiže v rámci nejakého spracovania smutku je určite fajn si nájsť nejakú pomoc, nechať sa v tom sprevádzať. Sú vyslovene terapeuti, ktorí sa venujú primárne smutkovému poradenstvu a je to veľmi, veľmi nápomocné a prospešné aj v rámci budovania ďalších vzťahov, v rámci ďalšieho fungovania. Tam, ako si aj ty spomenula, že napríklad tie sviatky, treba si nanovo vybudovať tú integritu, všetko ako keby nanovo vytvoriť, že teraz to bude už iné. A obviňovanie sa je to samozrejme jedna z reakcií, ale skutočne to už nepomôže. Aké boli tieto Vianoce? Tieto prvé? Tým, že toto sa všetko dialo ešte vlastne chvíľku pred Vianocami. No nám zomrel ešte aj pes vlastne na Vianoce, ten druhý. Takže akoby, ja už to tak berám, že dobré, že budúci rok na Vianoce už poviem 24. niekam do exotiky a teda... Vynecháš Vianoce. Áno, už to proste vynechám, hej, lebo akože fakt, že je to ťažké takéto prežívanie, ale sú veci, akože by som povedala, beriem to športovo, hej, niektoré z toho, to je, tak hovorím, že ten pes proste chceli za ním zavenčiť. Tak už bola stará. A na to sa človek úplne inak pripraví, samozrejme, ale tak my sme aj vtedy vlastne mali akože normálne Vianoce, hej. Tento rok sme mali viacej aj rodinu, aj Tibor bol u nás, takže to bolo zase úplne o niečom inom. Takže sme si to tak trošku zmenili, ale všetky, aj moja mama, aj sestra, sme tak akože zostali nastavené, že ten budúci rok by sme tie Vianoce urobili úplne inak. A zamerali sa hlavne na seba. Lebo vždycky to bolo že jasné, aby všetci sa najedli, aby všetci mali darčeky, aby všetci boli na tom ako neviem čo, ale vo veľa veciach, a to mňa asi aj tá terapia celkovo naučila sa viacej zamerať na seba. Niekto to nazve sebeckosťou. A nie, sebaláska. A nie, že sebeckosť. Niekto povie, že podľa mňa tá sebeckosť nie je zlá. A ja som akože celkom v tomto zameraná, že ja som sebecká, lebo proste mne ide primárne o to, aby mi nebolo dobre a môjmu okoliu bolo dobre. Čiže znie to tak ako, áno, drsne, pričom ty vieš, že ja rada pomôžem ľuďom a chcem, aby iným bolo dobre, ale jednoducho sú veci, keď ja mám pocit, že mne niekto zasahuje do môjho pozitívneho akože do môjho vnímania alebo do niečoho, čo mňa obmedzuje negatívne, tak to zastavím. Lebo sa mám rada. Čiže ty to nazývaš sebaláska. Asi je to taký wording. Lebo keď povie človek, že sebecký, ono to má strašne takú negatívnu konotáciu v tom našom jazyku, ale druhá vec je, že to, čo si ty opísala, na mňa pôsobí, že máš hranice. Áno, už ich mám.
Že áno, nemala si. Už som ju našla. Ale že, alebo môžeš mi potom nakľudne si mi doplniť alebo vyvrátiť, ak sa mu nebudeš súhlasiť, ale že ty si povedala, že ide ti od teba a naozaj, keď nebudeš ty spokojná, tak ako môže byť spokojné tvoje okolie. Potom si dodala, že tvoje najbližší a áno, ja ťa poznám a naozaj, že viem, že keby hocičo a hoci keď ti zavolám, tak zase si tu ako keby pre tých svojich blízkych, ale to, že si už sama uvedomuješ, kedy ideš za tie svoje hranice, či niekoho niekam nepustíš, lebo tebe to reálne na konci dňa nerobí dobre, tak to je v podstate to, kam sa snažíme aj na tých terapiách dostať. Dennodenne sa s tým stretávam. Ako keby sa učíme s klientami vnímať primárne svoje potreby, až potom ostatných. Častokrát je tam prítomné to sebaobetovanie, že ja všetko pre druhých, všetko ja zabezpečím, všetko im dám a potom ja vlastne som taký vyčerpaný, nemám žiadnu energiu, silu a vlastne neviem, čo sa mi tu deje, mne je zle, ja mám úzkosť, ja neviem a vlastne potom v rámci nejakej histórie prídeme na to, že ten človek absolútne seba nepočúval, nevnímal a len všetko riešil, aby všetko bolo zabezpečené, postarané, ale kde som v tom ja? Ja mám na záver také dve akože strašne pekné podľa mňa metaforické prirovnania. Jedno je s tým a to súvisí v podstate s tými hranicami a s tým, že v podstate ani v tom tento týždeň sme to mali ináč v robote a Katka to spomínala, a to je kolegyňa, a že ani v tom lietadle vlastne nemôžeš dať najskôr všetkým naokolo tie vesty alebo ten dýchací prístroj alebo čo ti to tam dá, ale najskôr musíš dať sebe, aby si pomohla ostatným. A toto je podľa mňa tá jedna vec. A druhá vec mne je moje hranice, keď som ich teda ešte hľadala, tak tiež mi psychologička vravela, že si mám seba momentálne predstaviť tak, že som taký domček, čo má len v podstate nejaké akože tri steny, alebo a nemá tu štvrtú. A že tým pádom ešte stále v podstate do mňa môžu naražať, je tam, neviem, vietor, fúka tam a jednoducho nie je to dobré. Hej? A že v podstate tá terapia je presne o tom postaviť si tú štvrtú stenu a dať tam tú strechu a mať akože naozaj ten svoj domček, aby to bolo dobré a pevné. A teda to si myslím, že dúfam, že tam už som. V rámci tých hraníc to je zaujímavé to, že mnoho ľudí si myslí, že keď si začnem nastavovať hranice, tak to musí znamenať ako, že budem nejaký, že poviem, že no tak ja už s tebou nechcem telefonovať a choď, vieš kde a daj mi pokoj. Tak toto vôbec nemusí vyzerať, hej, že tie hranice, nastavovanie sa to dá absolútne primeraným, príjemným v pohode spôsobom vysvetliť, ako sa cítim. Ja by som potrebovala naozaj väčší pokoj. Ako napríklad aj tí ľudia, hej, že keď sa tak ozývali, že teraz niekto nie. na to začne byť ale taký, akože sa tak, vieš, že to tak hneď začne vnímať, že či máš s tým nejaký, ako keby dáš najväčšiu hranicu. Áno, presne, čo robím zle. To, čo si sa povedala, že podľa mňa, keď máš tie svoje vlastné hranice a uvedomuješ si to, tak ty nechceš komunikovať na tú druhú stranu takým spôsobom, že by si mu ublížila. Vieš, že áno, viem už, čo potrebujem ja, ale zároveň nerobíš veci, ktorými by si vedome chcela spraviť niečo zle. Čiže odkomunikuješ to týmto spôsobom, že potrebujem viac času, ozvem sa ti neskôr a podobne. Zase na druhú stranu, človek, čo to bere vzťahovačne, ja osobne si myslím, že on nemá spracované veci a automaticky to bere, že aha, ty ma máš rád, alebo niečo za tým je. Lebo si ten človek neuvedomí to, že sa ešte, alebo nevie to, že sa má sám seba spýtať, prečo to tak beriem, prečo tak reagujem. Ono v podstate podľa mňa na konci dňa, keď to ten človek bere vzťahovačne, tak asi on sám so sebou má nejaký dôvod. Akože nechcem to ja vôbec nejak analyzovať, hej, ale to je taký ten, že možno on hľadá tú potrebu toho naplnenia tým, že chce ti pomôcť neskutočne a že tam možno je problém niekde inde. Je to taký. No, že nepočuje to, čo mu hovoríš. Alebo ľudí, nevníma, vieš, veľa ľudí podľa mňa nepočúva, že ten človek si zoberie, že aha, ja chcem tomu človeku pomôcť, tam môžeme baviť o tom, že čo je za tým, že prečo. A keď ty mu povieš nie, iba z toho dôvodu, že ty chceš svoj space, tak to bere tým spôsobom, že niečo sa stalo, niečo zlé, niečo. Prečo so mnou nechceš byť? A hej. No my keď začneme meniť postoj, tak samozrejme, že naša dynamika vzťahova sa začne meniť a ľudia si tiež na to potrebujú zvyknúť, že zrazu to bude inak, že ja mám nejakú hranicu, že nevolaj mi tu o polnoci proste každý deň alebo niečo, že fakt, že nie. Ale zároveň tam môže byť na druhej strane aj to, že je tam strach z nejakého opustenia, že a ty už ma máš menej rada. Že nechceš so mnou byť toľko napríklad. Ale to je len o tej komunikácii a každý vzťah je veľmi individuálna záležitosť. Treba to vnímať, ako to máme my dvaja v tom vzťahu, kamaráti alebo neviem, v partnerskom a nie, že čo je kde nejak popísané, ako by to malo vyzerať a zároveň aj ako keby uznať oprávnenosť tých potrieb a emócií tej druhej strany, že rozumiem, že možno je to pre teba niečo nové, že ja to chcem mať teraz tak, ale je to pre mňa dôležité nastaviť si v tomto hranice. Ono je to druhá vec, že pri tej situácii, čo ty opisuješ, tej strate toho tvojho tatka,
si zober, že ty si bola veľmi v emočne náročnom stave, asertívne si komunikovala, viem si predstaviť, že v tom čase si úplne nemala energiu na to dovysvetľovať tej druhej strane, že... Ale bolo mi to asi aj jedno. Trošku iná situácia. Vieš, že keď sa vrátim do tohto, že to je sled tak veľa komplikovaných vecí, že je to náročné ešte v tejto fáze byť, že OK, dobre, ja som si tu ešte stihla medzi tým nastaviť hranice a teraz potrebujem toto, že tá situácia je celá veľmi ťažká. To je zase, ale tu sa bavíme o strate. Strata je obrovská bolesť. Ja som to skôr myslela na bežné interakcie vo fungovaní, tam zapájame úplne iné mechanizmy a snažíme sa vôbec to nejak zvládnuť a vôbec ako to prežiť a nejak sa posunúť ďalej, nejak si to odsmútiť a to je niečo úplne neporovnateľné iné. Čiže... A ja som si na čo myslela, ono sa tak hovorí, keď sa rozdíš s niekým, že to pripomína tú stratu, ale tým, že zrovna pár rokov predtým to bolo o tomto, že kvázi strata z nejakého vzťahu a teraz takáto strata, tak mi to príde úplne neporovnateľné. To niekoľkokrát ťažšie. No tam tá strata je proste, že na konci dňa prídeš do človeka, ale keď vieš, že ten človek stále tu je, že aj keď sa povadíte, tak mu vieš aj za 100 rokov niečo povedať, odkázať, ospravedlniť sa, napísať. A podľa mňa v tejto sfére ty si uvedomuješ to, že už ľudsky, fyzicky a že už nevieš po toho človeka prísť, že aj keby sa teda bavíme o nejakých tých iných životoch, svetoch, tak hej, posieláš odkazy hore niekde, ale že toto je podľa mňa v tomto najťažšie, že už ten človek nepríde a nechytí sa ťa a nebude sa s tebou takto rozprávať. Toto sa potom tiež spracúva v terapii, že keď je tam napríklad niečo nevypovedané, tak sa terapeuticky to spracuje pomocou napísania listu alebo pomocou takého rolového prehrávania, aby sa to nejakým spôsobom uzatvorilo. S týmto si myslím, že ale s týmto podľa mňa nemám úplne akože ten taký problém, lebo si myslím, že presne, že v tom, ja sa fakt akože upokojujem to vetu, že proste prežívala som to vtedy inak a preto som možno niečo neurobila. Čiže akoby, ale chápem, že možno nie každý to tak má. Takže toto mám relatívne tak OK. Akože to, čo sme mali my také plány, a teda stále máme akoby v niektorých veciach uctiť si tú pamiatku, takým, že robiť veci, čo on by chcel. A že ono v tom bežnom živote ten človek v podstate stále je nejakým spôsobom. Je pri takých blbostiach riešime teraz, tak riešime klímu, hej, tam na ten dom a proste vieme, že OK, že ako by to on vyberal, hej, a riešime to takto. A je to také, na jednej strane také úsmevné, na druhej strane áno, je to smutné, ale no, je to takéto pripomínanie stále toho človeka. Ja som sa ešte chcela opýtať, že prešiel teda rok a 2 mesiace, 3 zhruba. A že ako vidíš, že sa mení to tvoje prežívanie alebo celá táto fáza, lebo čo viem, veľakrát sa stane, že ľudia sa opýtajú, ako dlho ma to tak bude boleť, koľko to chce a ja som sa teraz stretla s jednou takou asi neúplne, že ideálnou radou od psychologičky, nebolo to z našej platformy, ale dostal môj bývalý priateľ po 3 mesiacoch alebo po pol roku, čo teda prišiel o partnerku informáciu, že to tak 2 roky bude. A exaktnú informáciu, že 2 roky to trvá a on sa toho tak držal, že ho to ako keby, vieš, že dalo to, že vedel, že 2 roky musí byť nešťastný, že sa 2 roky to nevedel vymotať, ale nejakým spôsobom táto informácia mne prišla, že katastrofálna v tom bode a že ako to naozaj napríklad máš ty teraz, že či sa to nejak mení, alebo... Určite nemám také úzkosti, ako som mala, takže minimálne, už keď máš ten akože psychický prejav fyzicky, tak si myslím, že jednak asi to nebolo len tým všetkým, ale proste je to podľa mňa ten organizmus extrémna stresová záťaž. A myslím, že veľa ľudí to hneď začne riešiť liekmi a neviem, či všetkým a hneď neviem, psychiatr trebárs až. Možno na tom, alebo napríklad ty si spomenal tú smutkovú terapiu v podstate. A ja som to vtedy aj psychologička hovorila, či to nie je potrebné, lebo presne som si pozerala, ináč bola taká stránka, sa volá, že zomieranie.sk, alebo takto nejak. A ja som sa týmto akoby pripravovala a bolo to tam popísané, hej, všetky tieto veci, čiže berem to pozitívne. A ono mi vraví, že na tú smutkovú terapiu, že mám ešte čas, nakoľko je to v podstate čerstvé a veľa ľudí hneď začne, samozrejme, že veľa ľudí, ale ako podľa mňa ten názor je taký, že keď to neprejde po mesiaci alebo po 2, tak už je to depresia a už neviem čo všetko. A pritom ja si myslím, že ešte stále je to v tej aktívnej fáze v zmysle, OK, šok prešiel, stále som v tej fáze, idem sa s tým zmieriť a zmierujem sa s tým. Prešli mi možno z toho nejaké úzkostné stavy. Prešla mi taká
tá aktívna fáza, ani neviem, že či aktívna fáza, možno to aj neprešlo, možno som len viacej taká otvorená voči tomu, baviť sa o tom. A to je asi všetko. Tak hovorím, že fakt by ma to neprekvapilo, keby vojde. A takže tak asi. Asi sa tie 2 roky neviem, no ako uvidíme. Je to asi lepšie, ako to bolo? Tak ja myslím si, že ja som relatívne silná osobnosť, čiže ja som ani neplánovala prestať žiť. Tuto mi nahrávaš trochu na tú moju otázku, že áno, to môžem povedať, že ty si vo veľa veciach silná, že deje sa ti v jednej časti života a ty si tie ostatné proste držíš a žiješ si v nich a funguješ v úvodzovkách, vieš, že ideš do tej práce tak, ale sú ľudia možno, ktorí to nezvládnu takto. A že naozaj ich to ovplyvní natoľko, že nie sú schopní ani pracovať, ani určite zlyžovať alebo niečo, že čo by si ty možno odporúčala človeku, že kedy si už má všímať, že aha, už príliš dlho mi to ovplyvňuje kompletne celý život, neviem fungovať a trebalo by s tým ešte niečo viac robiť a že kedy je to také, že je to tam, je to situácia, je to ťažké a potrebujem to len proste spracovať. Len v úvodovkách. Opäť je to individuálne, že čo znamená, že už to nezvládam. Podľa mňa je úplne normálne a pochopiteľné, že keď sa niečo také udeje, mám právo sa aj zrútiť, aj úplne byť z toho rozložený, aj smútiť, aj čokoľvek sa mi deje. Pokiaľ to už trvá, neviem povedať, že alebo nechcem to takto škatulkovať, že teraz poviem, že čakajte mesiac. Proste keď už cítim, že neviem si pomôcť sám, ja chcem, aby ma niekto možno len v tom sprevádzal, aby to v tom so mnou bol. Závisí aj, aké ja mám zdroje, alebo koho mám okolo seba. Či je tam niekto, kto dokáže byť aspoň pri mne v tej bolesti, ktorý mi tam nebude proste radiť alebo niečo robiť, ale len tak vedľa mňa bude sedieť. Aj to vie byť nápomocné. A postupne potrebujeme obnovať tie zdroje a mechanizmy. Keď už vidím, že už neviem sám to zvládať, nie je na to časový limit. Môžem aj o 3 dní vyhľadať niekoho, ale hlavne v tom neostať sám. Ešte keď som pracovala aj na krízovej linke pomoci, tam som sa s tým stretávala veľmi bežne, že ľudia volali, telefonovali, písali do chatu, pretože niekoho stratili a potrebovali akútne s niekým sa len rozprávať. Len, že niekto tu je. Samozrejme, každý má inú potrebu, niekto chce byť aj sám, ale veľakrát to bolo veľmi, veľmi nápomocné. A keby sa na to pozrieme z takej inej strany teraz, že som napríklad rodina a vidím, že niekto stratil niekoho a teraz, že mám pocit, ja už ako to okolie, že ten človek naozaj sa nevie nejakým spôsobom vrátiť do nejakého, že aspoň trochu bežného života, že čo s tým má spraviť to okolie. Bo vieš, že jedna vec je to, čo tebe robili, že a prešli 2 mesiace a už ti je lepšie a podobne. Že to neplačeš. A neplačeš podobne a neplačeš, čiže to je také úplne, že nevhodne volená komunikácia, ale sú aj situácie, keď ten človek naozaj nejakým spôsobom upadá a to okolie to vidí a vie, že ten človek naozaj už nevie fungovať, že čo vtedy robí? K tomu ma 2 veci napadajú. Jedna vec je tá, že to, že niekto neplače, to nemusí znamenať, že je to v poriadku. Aj tak by som sa ako blízky človek pýtala, alebo kamarát, že ako sa máš aspoň, alebo ako ti je, pýtať sa, lebo niekedy to môžeme byť odpojení, môže to byť tak ťažké, že sme absolútne to všetko potlačili, ale ono sa to niekde potom môže prejaviť tá bolesť. Čiže ani to by som neignorovala, že to neznamená, že keď niekto sa naštartuje a funguje. Mám jednu veľmi blízku kamarátku, ktorej veľmi... No, psychologička sa tu rozplače. Veľmi tragicky zomrela mamina, aj som bola pri tom a až po roku je to tak, ako by došlo. Čiže rok to bolo v úvodzovkách? Úplne, ona fungovala absolútne ako by nič. Ona vôbec, ako ani jeden jediný prejav ničoho, absolútne fungovala tak, ako predtým. A tak ono tak potom buchne, nie? Že potom, proste, že fakt akože sa zložíš, že niečo sa stane. Po roku to prišlo tak, že depresia, veľmi, veľmi to bolo ťažké a musela chodiť často na terapie, už je to teraz lepšie. Ale ja som vtedy už vnímala, že toto nie je celkom OK. Aj som sa tu snažila nejako kamarátsky, že či náhodou by nechcela tú pomoc vyhľadať. Čiže to vôbec neznamená, že to má nejako vzorovo prebiehať, že teraz smútim. Teraz áno, sú v múdrych knihách popísané všetky fázy truchlenia, smútenia, neviem čoho, sebaregulácie, hľadanie novej integrity. Všetko je tam, áno, to je síce fajn.
Ale to takto nemusí vyzerať. A teraz, aby som sa vrátila, prepáčte, som Nie, dala tu nejakú to si dobre takú dramatickú odbočku. Nie, ale akože ja som rada za to, čo si práve fakt povedala. Čiže keď okolie vidí, že ten človek sa nezvláda zapojiť opäť do toho života, určite prísť a skúsiť ponúknuť pomoc. Jednak, čo by som mohla ja urobiť pre teba a ďalšia vec, či by si nechcel napríklad vyhľadať nejakú odbornú pomoc, niekým sa porozprávať, skúsiť to priniesť. Už som sa stretla aj s tým, ale to bolo v rámci, ešte keď som pracovala s deťmi a rodič za mnou prišiel, že strátili súrodenca v rodine a že to ako keby sestra nezvláda vôbec dobre, je to veľmi náročné, tam to fakt bolo a prišiel vlastne rodič za mnou, že či by som nejako mohla v tomto pomôcť, alebo čo by sa s tým dalo robiť a potom sme to v rámci nejakého aj smutkového poradenstva, v rámci takejto terapie sme s tým dievčatkom pracovali, takže určite sa netváriť, že to nevidím, alebo rozprávať nejaké povzbudivé tieto akože drž sa, to bude dobré. To bude lepšie. Lepšie to bude ako, no to je to radšej fakt nič, ako si ty spomínala. To je najhoršie, čo môžeme ako povedať. Že... To je ešte horšie. Ale mohlo sa stať aj horšie. Toto je veta. Ale veď nie je to až také zle a to je jedno, že či je to pri strate alebo pri hociakej ako keby ťažkej situácii, keď niekto podľa mňa povie, veď pozri tam v Afrike deti nemajú čo jesť, to je ťažšie. Ja by som... Vieš čo najlepšie? Mojej mame dokonca jej vlastná mama povedala, že no ale pozri sa, ale ako veď už je trošku staršia, ale jej presne povedala niečo na takýto štýl, že neviem, hen taká teta tej zomrela aj, neviem, dcéra. Alebo niečo na takýto štýl. Hej, že vlastne akože... A to je podľa mňa ešte horšie vlastne. Ešte keď ti to povie blízky človek. Hej, ako... No ešte je dobré, že... Čo vieš, čo je najhoršie a táto? Že myslím, že by ti pomohlo, keby si šla zabehať. Alebo sa prejsť. Áno, to medituj. A zober si psa. Tieto dobre mienené rady. Nevyžiadané. Áno, to týmto apelujem na každého, kto počúva tento podcast. Skúsme vynechať to, že chod si zabehať a niekto to má horšie a možno vôbec chceť ako dávať nejakú radu. Že mám taký pocit, podľa mňa tá otázka, ako ti pomôžem. Alebo ako sa máš, ako sa cítiš a tam skončiť, vypočuť si toho človeka a keď neviem vôbec na to reagovať, lebo ja zase mám pocit, že častokrát, že už aj keď človek, akože tá blízka osoba zvládne tú fázu jeden, že ako sa máš, ako sa cítiš a ako ti môžem pomôcť, teraz ten človek to povie a ten človek zase nevie, čo má na to ďalej povedať. Čo si myslíš, že ako za mňa je asi, že rozumiem. Keď ti bude mať ako pomoc, povedz. Že neviem, čo viac ja ešte... Ja si myslím, že aj na to, že ako ti alebo respektíve, keď sa ťa niekto spýta, že ako ti pomôžem, podľa mňa aj tá druhá strana, ktorej sa to pýtam, musí byť na to pripravená v zmysle vedieť na to racionálne a nejakým spôsobom rozumne odpovedať. Lebo veľa tých ľudí začne reagovať, že a čo mi môžeš pomôcť a podobné veci. Hej, čiže možno mne by to pomohlo v tom čase, keby sa niekto spýta iba, ale nie možno ani hneď, hej, že proste až po nejakej dobe. Ale ja som skôr chcela povedať to, že mne v danom čase pomohlo si nastaviť, neviem, chcem povedať, že rozvrh, takú jednoducho také, že čo, alebo robiť veci, ktoré potrebujem vyriešiť ja a veci, ktoré nemusím vyriešiť ja, tak odsunúť na bok, alebo jednoducho, neviem, napríklad objednávala som si krabičky, hej, tú krabičku dietu v tom čase a malo to presne vyriešené, že ja som mohla vypustiť to, že musím chodiť nakupovať potraviny, že musím sa stravovať. Jednoducho došli tie krabičky, to som si len vyzdvihla a decid. A v podstate v tom čase mi to pomohlo. Alebo proste mať nejaký tréning, alebo mať nejaký taký režim. Ten režim strašne pomohol si udržiavať, že proste nastaviť si nejaký čas, že od vtedy do vtejto. Možno ten autopilot, alebo taký ten, neviem, robotický spôsob v nejakom čase je OK. Hej, nikde nie je napísané, že to nemôže zmeniť časom a mne by to možno, a respektíve mne to vtedy pomohlo. Takéto. To je taká kognitívno-behaviorálna technika, že nastavujeme rozvrh, aj keď niekto je viac depresívny a nevie ani stať z postele, tak sa snažíme aspoň to nejako naplánovať, aspoň maličký krok, čiže ten rozvrh nám dáva istotu veľakrát. Že niečo je ešte stále isté. Že ja mám niečo, čo idem robiť, mám nejaký plán, že neostávam v tom len tak visieť. Toto je veľmi nápomocné tiež. Taký čiastkový cieľ, že nemusím vyriešiť hneď všetko, ale
Ja som vtedy, kroky. neviem, či potom akože nevystrieneš, ale ja som ešte, veď veľa ľudí ti dá Neurol, hej, alebo nejaké takéto lieky. A ja stále asi tú jednu krabičku toho Neurolu mám doma. Ono sú to také akési letilky, ktoré sa dajú ľahšie zohnať, ako by sa mali dať. Ja mám tak ako, pocit. neviem, či ste čítali štatistiky, koľko sa to u nás predpisuje, tak to je ako alarmujúce. Ja som si to ale pozerala. vieš, ale na jednej strane akoby, áno, je, že asi je toho strašne veľa, na druhú stranu mne to v niektorých bodoch pomohlo. Hej, že aby som proste sa vyslovene nič nedala dole. A ja som akože išla to najnižšie dávkovanie a možno tak iba, že polku z toho. A v tom čase, akože, až to bolo fajn, hej, že vtedy proste vypneš tie emócie. A teda bolo obdobie, kedy ja som zvážovala, aj teda psychologička sama mi navrhala, či nechcem akože zvážiť psychiatra a že možno nejaké antidepresíve na nejaké obdobie. Ale zase nedemonizujme lieky, že áno, to chcem povedať. Že aj pri iných veciach, keď máš totálne rozhasenú tú chémiu mozgu, tak môžeš ísť na terapiu, kde sa rozprávaš koľko chceš, ale nie si schopný to spracovať. Čiže by bolo úplne legitímne, keby si aj v tom čase naozaj používala nejaké takéto benzodiazepiny alebo antidepresíva. Ja som to v niektorých prípadoch, ja len doplním, je naozaj najprv sú nutné psychofarmaká, až potom môžeme robiť terapiu. Čiže to... Hej, ja som to zvažovala, lebo teda, hovorím, už keď mi to navrhla moja psychologička, ktorá ma pozná niekoľko rokov, že minimálne na to zváženie to stojí. Zvážila, vyhodnotila, nič som si nedávala, iba zostala som, lebo ten Neurol je ok, keď si to dáš raz za 2 týždne. Hej, raz za týždeň proste na nejaké, si myslím, ale není som akože odborník na toto. Ono treba pozor dávať na to, že čo vlastne bereš, či sú to tie benzodiazepiny alebo to lyrika, alebo čo, lebo zrovna myslím, že Neurol patrí medzi benzodiazepiny. A tam vzniká veľmi rýchlo závislosť. Oni sa nemajú užívať viac ako 7 dní v kuse. Hej, že tam naozaj... Preto ja som, vieš, napríklad pred pohrebom ráno som si dala tiež polku z tej. A to som má fakt to najnižšie dávkovanie. Myslím, že sme si o tom aj chvíľku písali, asi že ja som ti vravela, že dávaj pozor, nejedz to ako len tylky dlho. Hej. Ale toto, asi to je podľa mňa strašné o tej osoby, hej, že niekto, lebo ono jasné, že ja neviem, ja som sa zaspala, hej, že takéto veci, že v podstate ti to pomôže podľa mňa na ten akutný stav, ale presne, že keď ten akutný je zlý, že fakt, že nevieš fungovať, že potrebuješ trošku, možno sa práve vyspať, hej, že možno len toto, že ti to pomôže, ale áno, určite by som nechcela, aby to vyznalo, že to zase propagujeme, ale nechcem ani demonizovať, ani propagovať, tak by som povedala. Mne ten rozvrh mi určite viacej pomohol a tie aktivity a PS a neviem čo, hej, že... Benzodiazepiny sú na krátke užívanie, na krátkodobé užívanie, čiže... Tak oni, ako chápem správne, oni by mali byť tá podporná funkcia, kým začnú antidepresíva, ktoré majú pomalejší nástup, 3 týždne zhruba, tak na to sú oni určené, alebo naozaj na také tie stavy, že v tomto momente ja dokonca viem, že aj všeobecný lekár ti vie podať nejaký Xanax alebo niečo. Už sa to snažia regulovať teraz. Ja som od všeobecnej vlastne ten Neurol, hej, na tie. Že oni to majú aj akože v ambulancii, ja sa minule o tom bavila s lekárkou, že keď tam príde človek, ktorý napríklad nie je naozaj schopný si nechať zobrať krv, ale akože viem, že sa s tým začalo viac zaoberať, že kedy áno a kedy nie, lebo potom presne bolo toho všade veľa a bez nejakého odborného dohľadu si to ľudia sami nasadili a vedia si s tým spraviť viac ako keby škodu ako pomoc, ale naozaj, že tam je dobré, aby to bolo pod kontrolou odborníka, aby nevznikla na tom nejaká závislosť a podobne, lebo si človek na konci horší ako polepší. Ťažko sa toho zbavuje potom, keď už je tam vybudovaná závislosť. Mne zase pomáhalo to, že hľadať ten spôsob, alebo respektíve hľadať ten dobrý pocit a takéto šťastie v niektorých bodoch, hej, že ja som vtedy začala viacej sa venovať tým zimným športom a to bolo vyslovene, hej, že to mi robilo radosť. Napríklad. A jednoducho v tomto tak ako keby pokračovať, hej, že na jednej strane, áno, zamestnávať ti to možno tú hlavu a niekedy možno zase zbytočne, že potom nemáš čas smútiť a nepresmútiš, ale na druhú stranu tým, že som zároveň bola v tej aktívnej terapii, tak som vedela, že áno, idem síce si zašportovať, že celý deň, že budem mať sa dobrý pocit, zabavím sa, budem s ľuďmi, ktorých mám rada, ale na druhú stranu ten iný deň mám ten svoj čas, kedy jednoducho presmutím ten daný moment a že dovolím si to presmutiť. Aj v tom seriáli, neviem, či ste videli na Apple TV Shrinking sa to volá. To je inak odporúčam všetkými 10. To je podľa mňa najseriál v oblasti terapeutického nejakého prostredia. A tam presne ten terapeut povedal tej klientke, že môže smútiť, ale iba každý deň 15 minút. A normálne si musela dať časovač, budík. A keď to začalo zvoniť, ona sa tam ako plakala a tak, keď to začalo zvoniť, tak s tým prestala, išla robiť ďalšie veci. Toto ja som viac menej dostala asi túto radu. No nie je radu, ale tiež sme sa o tom bavili so psychologičkou a ona, že
že jasné, že poplačte si, alebo vykame si. Ale že potom, že už keď je to také, že niekedy to ide až do tej hlavy, proste, že ťa boli hlava z toho a neviem čo, že vtedy už naozaj, že prestať, hej, že už jednoducho dať tomu proste, dovoliť si dať tomu nejaký čas a že jednoducho trochu si to možno regulovať, hej, že vypustiť to. Ono mi to vždycky dávalo ako za príklad na takom pohári, hej, že musíš z toho trošku vylievať, z toho, že ten smutok má tú vodu, hej, alebo ten smutok je tá voda v tom pohári, že máš z toho vylievať a keď nebudeš vylievať, tak to sa ti preleje, hej, čiže sa ti to v tom nejakom, hej, presne to, čo si spomínala, tej známej, hej, že proste, že to niekde inde sa to objaví, hej, čiže mňa akoby aj v tom ten prvý štvrť toho roka jednak bol ako pracovne náročný a do toho fakt, že potom tá autonehoda a ja som sa asi vtedy niekedy tak akože zastavila nad tým všetkým, že ako fakt, že čo ešte sa musí stať na to, aby proste možno som spomalila v niektorých veciach. Takže asi aj to mi trochu pomohlo teda. On tým, že ty si chodila už tak ako keby dlho predtým na terapiu, tak si veľa vecí mala už ako keby aj navnímaných a možno nejaké mechanizmy, že myslíš si, že keby predtým máš tú skúsenosť, bude to ešte ťažšie? Určite, hej. Ja si myslím, asi tam by boli určité výčitky z toho, čo som mohla urobiť a prečo sme sa hádali o blbostiach a podobne. A ja aj z tých problémov, ktoré sme riešili predtým, som bola zvyknutá, že nie že zvyknutá, ale aj teraz si to v podstate, aj teraz to, keď niekto sa bavím s kamošmi, hej, mám kamoša, čo je teraz čerstvo rozidený, taký nešťastný. A to vidím na ňom, že jednoducho nedovolí si sa polutovať. Že nedovolí si pozrieť sa na seba z tej tretej perspektívy, alebo možno fakt, že z tej diaľky. A moja psychologička vždycky používala tú vetu, že čo by som ja potrebovala, ale vždycky akože z toho tretieho pohľadu, že čo si myslím. A to podľa mňa je úplne iné, ako keď ten človek prežíva sám so sebou, ako keď už má ako keby možno na toho tretieho človeka. Alebo respektíve, že sa na toho tretieho človeka pozerá, lebo voči tomu tretiemu podľa mňa je oveľa citlivejší ako voči sám sebe. A teda ja hovorím minimálne za seba. Hej, čiže ja naozaj som proste si dala čas na niektoré veci, vypla som, keď som potrebovala. A teda robím to stále. A myslím, že tie roky predtým tomu určite pomohli. Že viem, čo so sebou možno robiť, keď sa mi niečo deje. Že vieš sa dostať napríklad aj z nejakej možno už tej úplne veľkej úzkosti, že poznáš nejaké veci. Áno. Že máš svoje zdroje zvládania. Áno, určite, že sú vybudované. Tak, hej, že som sa tak vybudovala. Určite hranice a presne toto je dobrý wording. A keby som ti mala takú asi, neviem, či sa chceš ty niečo opýtať, Lisa? Kľudne, pokračuj. Keby bola jedna vec, čo je pre teba taký najväčší learning z tej terapie v rámci tejto témy, že čo by to bolo, čo ti napadne? Asi ten rozvoj toho presne ty si to spomínala, že sebaláska. Určite to je sebaláska v niečom, že naozaj, že mám sama voči sebe oveľa väčšiu citlivosť ako predtým. A viem si povedať, že nemusím všetko zvládať. Ešte mám určite na čo pracovať, po tej pracovnej stránke napríklad. Ale že naozaj, že dovoliť si zlyhať, dovoliť si proste si poplakať, dovoliť si povedať, že OK, že nedá sa, neviem niečo dokončiť, že proste naozaj, že mať takú väčšiu lútosť aj voči sebe, lebo ja som nebola voči sebe taká citlivá možno ako predtým, ako som teraz tak. A to je asi také, čo mne to tak akože najviac dalo a že v tom sa stále nejakým spôsobom si posúvam. A myslím si, že viem byť tým pádom aj ja sama teraz možno voči niektorým kamarátom lepšia podpora, že proste viem, že keď sa niečo niekomu stane, tak nezačnem sa pýtať detaily, ale možno presne skúsim tú otázku, že čo mne by pomohlo. Takže to má benefity aj voči iným ľuďom. Vidíš, takže sa vrátime k tomu, keď si seba označila za sebeckú, že vlastne sebaláska nie je sebecká, to čo my sme dali aj na naše mikiny, že vlastne toto je to, čo som sa ti snažila aj tým povedať, že vieš si určiť hranice, ale vlastne na konci dňa možno láskovejšie pristupuješ ešte k druhým ľuďom, lebo poznáš nejaké tie mechanizmy za tým. A tak ja to aj tak odporúčam, vieš, ľuďom, že proste že vôbec nie je zlé sa s niekým porozprávať, že nehovorím, že každý musí chodiť na terapiu. Nemyslím si, že to tak má byť, ale myslím si, že je to fajn. Myslím si, že tým hovorím, že ja to fakt stále vnímam ako najlepšie minuty peniaze. Lebo som za tým, akože som s tým stotožnená na 100% a mám také, že rozmýšľam nad tým presne, že čo chcem na najbližšej terapii riešiť, o čom sa chcem baviť. Viem, že možno sú veci, ktoré chcem viacej do hĺbky rozoberať a neplánujem ani s tým prestať, ani keď
Možno, že teraz je také obdobie, že OK, že v podstate všetko v pohode, že ja neviem, hej, kvasi doma dobre, vzťahovo dobre, pracovne dobre, ale stále sú proste veci, že OK, ale možno ešte niečo, čo by som proste chcela načrtnúť a viem, že proste tá psychologička mi v tom pomôže. Ani nechcem meniť, hej, že viem, že veľa ľudí mení. Toto napríklad akože mám tak, že zatiaľ je všetko OK. To je akože super. Ono v tomto by som povedala, že niekedy je niekto odborník alebo je dobrý v nejakej téme, kedy ľudia menia, potom otvoria niečo, kde sám ten odborník, psychológ povie, že toto nie je moja parketa a odporúči medzi sebou, alebo aj to vidím u nás v tej skupinke, čo máme z všetkých psychológov, po chvíľu niekto niekoho hľadá, že aha, toto už, že nepoznáte niekoho, alebo nevenujete sa niekto také a takej téme, že toto som zase rada, že aj vy medzi sebou takto ako keby komunikujete a posúvate si partnerov, klientov, alebo možno len niekedy to chce, že asi iný pohľad, ale ja tiež mám dlho jednu svoju psychologičku a sedí mi. No, je to podľa mňa nie vždy ti asi sadne, aj možno. Teda ja som bola tiež taká akože po tom prvom sedení, že som nevedela úplne. Zaujímavé, že vyskúšam to ešte raz. Ono tým, že ten vzťah medzi tým klientom a tým psychologom je tak špecifický, že sa, ja neviem, dá sa to nazvať fakt, že asi pracovný vzťah, neviem ani ako by som to nazvala, že čo to je, lebo má to aj to má svoje hranice. Relatívne asi dosť výrazné a treba si nastavať strašne pozorne, ako to máte nastavené. No samozrejme, tak môže sa tam diať prenos, protiprenos, rôzne mechanizmy a je vždy dôležité to aj osloviť. Že podľa mňa, keď prídem k nejakému psychológovi a samozrejme mám právo si zvoliť toho, s kým sa budem cítiť bezpečne, dobre, prijato a tak ďalej, ale keď možno vnímam niečo, že čo nám bráni v tej terapii, alebo je fajn to niekedy aj osloviť a povedať to tomu terapeutovi, že ja sa zvyknem tak pýtať že na konci, že či by niečo inak odo mňa potrebovali. Ja ako zapájam vždy klienta do procesu. Mňa zaujíma spätná väzba na naše sedenia, aj reflexia. Nenechávam to tak, že ani sa mi potom v podstate nestáva, že by klienti len tak odišli bez slova, lebo sa vždy na to pýtam a keď niečo vieme inak, niečo v tom procese nie je vyhovujúce, tak to vieme inak nastaviť, zmeniť a samozrejme ja som napríklad tiež len človek, keď teraz tu prejdem k sebe, prepáčte sebecky. Ale nie, tak, to tak, čo hovoríš, lebo ja chcem k tomu ešte niečo potom dopovedať. Tak ja tiež môžem nejaké veci, proste nejak pôsobím samozrejme na tú druhú stranu, môžem niečo inak urobiť, asi to možno nevidím a to sú niekedy maličké veci. Človek, ja neviem, ticho rozpráva príliš, alebo príliš je hlasný a to keď vám povie klient, tak si nemyslím, že to je nejaký veľký problém to zmeniť. Že nie je dôvod odísť z tej terapie, ale normálne to povedať tomu terapeutovi. Toto sa snažím aj našim klientom dokola vysvetľovať, lebo zrovna minulý týždeň som mala jedno stretnutie a tiež mi hovorila slečna, že niečo ako keby vadí v tej terapii a ja som sa opýtala, že a povedala si to svojej psychologičke? A ona, že nie. Ja, že no tak je to musíš povedať, že ako to má vedieť. A ona mi zostala taká prekvapená a ešte vlastne reálne my teraz čo robíme, že po 3., 9., 6., preskočila som 6. sedení, posláme taký dotazník, čo je vlastne, že anonymný na klienta, ale že ide to vám psychologom a im to vždy príde do e-mailu, že či chcú niečo odkázať a vlastne celú tento mechanizmus som vymyslela na základe popudu od klienta, že ja milujem svoju psychologičku, ale vadí mi toto a neviem, ako jej to mám povedať a že hanbila sa vlastne klientka to na to sedenie povedať, tak ja som myslela, že tak skúsme toto a že keď chce, môže sa ten klient podpísať, keď nechce, tak sa proste nepodpíše, že psychológ dostane feedback. Nevie síce od koho, ale že je tam táto možnosť, len tým by som chcela iba ako keby nabodať klientov, že nech povedia, lebo naozaj aj toto je vec, čo... Oni sa niekedy majú takú väčšiu starosť ešte o toho psychológa, tí klienti. A ja stále hovorím, že čokoľvek mi poviete, ja to určite zvládnem aj prežijem. Mne to kľudne môžete povedať, vieme na tom nejakým spôsobom pracovať, pozrieť sa na to, takže som nevedela, ako vám to mám povedať. A tak, že ja to prežijem. Že kľudne mi povedzte, a ja som za to vždy veľmi rada. A zvyčajne to nie je nič, ako hovoríme, že to sú také maličké veci, že vždy, keď niečo dopoviem, tak vy sa tak zamyslíte a až o 2 sekundy niečo poviete. Good one. A to potom ale môžeme rozobrať, že prečo vám to vadí. Že to môže byť nejaký mechanizmus, ktorý sa tomu človeku deje mimo sedení. Vadí vám ticho? Čo sa tam deje v tom procese? Ja si myslím, že to je fajn rozoberať. Mňa sa to pýtaš, alebo nás sa to pýtaš, čo to vadí. Ja som mala inak toto isté so svojou psychologičkou, lebo teda ja mám pôvodne makatke, že roderianka a pracujem s emóciami a ona robí akože s traumami a celé to bolo vždy také veľmi, že ako sa cítim, také príjmajúce a naozaj. A teraz ja som v nejakom bode,
začala riešiť tému, akože bude to teraz úplne mimo našej témy, čo tu dnes rozoberáme, že mala som problém so sexualitou, nie že s orientáciou, ale že nefungovalo mi to vo vzťahu a ja som začala mať pocit, že som nejaká pokazená, riešila som to cez gynekologa a vôbec som to aj povedala psychologičke, že mi to nejde. A ja som raz prišla, že lebo ja som mala pocit, že s ňou sa o tom nemôžem baviť. A vtedy mi napadlo, že možno vymením psychologičku, že nejakú takú na túto tému. Ale niekde ma zastavil môj mozog, že ja som sa nikdy na to neopýtala, že tak možno sa jej to skúsim opýtať, tak som prišla, že dobrý deň, Katka. Ja mám taký problém a neviem, či sa to s vami môžem baviť. Ona sa tak milo usmiala, tak veľmi príjmajúce, že Magdalenka, samozrejme, povedzte. A teraz zrazu sme zistili, že ja som teda asi ani fyzicky pokazaná, že to bol môj blok v hlave. Celé sa to otvorilo a ja som normálne zostala pozerať, že Tiberďo, s ňou sa dá baviť aj z úplne inej strany a že mňa to iba tak potešilo a zrazu to otvorilo a od toho momentu som prestala mať strach hoci čo je povedať, ale reálne, že to bolo po roku a pol terapie, vieš, že ja som nikdy nemala pocit, že niečo nehovorím tak, ako to naozaj cítim, ale do tejto témy som nešla. Lebo som mala pocit, že sa to nedá. Jedna otázka, zrazu tento blok zmizol a odvtedy mám pocit, že sa s ňou môžem baviť úplne. Ale tak ono asi veľa tých vecí takýchto s tým psychologom otvoríš podľa mňa až po nejakých aj roky možno, nie? Že fakt akože nejaké ťažké témy alebo proste niečo. Že, vieš čo, keď si zoberiem, čo som s ňou riešila, som mala pocit, že s ňou riešim najťažšie témy o tom prežívaní. Ty zase tiež poznáš všetky tie moje nuancy, čo sme tam riešili a prečo som išla na terapiu. To možno raz v tomto podcaste porozprávam. Ale a toto sa mi akože zdá oveľa menej náročné ako to, čo som tam naozaj riešila. Ale nejaký som mala proste taký blok. To možno taká stigma, vieš, spoločenská. No, vidíš, možno, že iba taká, že sama, pričom ja mám vždy pocit, že toľko tú stigmu neriešim tým svojim prežívaním, ale vidíš, na konci dňa môj mozog ju tam niekde mal. Takže tak. A sexualita v našej spoločnosti to tiež je častokrát tabuizované. No. Sú také témy, aj smrť. Smrť a sex a neviem čo, sú také tabu témy. Ale preto je fajn možno i vystúpiť mimo tú komfortnú zónu a skúsiť to v tom terapeutickom vzťahu, no kde inde, keď nie v tomto vzťahu. Že skúsim to otvoriť, lebo potom, keď to nejak sa tomu vyhnem, v inom vzťahu sa mi to prejaví, mimo tej terapie. Ale zase nechcem povedať, že je úplne normálne nájsť si aj niekoho iného, keď mi to úplne nevyhovuje, alebo ja neviem, si tam sadnem a pripomína mi tá terapeutka, neviem, moju učiteľku na základnej, čo ma byla pravítkom, tak asi tam nebudem chodiť. Alebo nemáš rád, už sme to párkrát spomínali. Že, nebudem menovať kto, ale strašne mi 3 mesiace som tam chodila, nesedela mi tá psychologička, že ona bola super, mala všetky školy a nevedel som na to prísť, že prečo. A potom som si uvedomil, že mi pripomína moju babku, s ktorou nemám dobrý vzťah. Neviem, kde som toto zachytila. Čo? Niekde som to podľa mňa zachytila. My sme to už rozprávali aj s dotyčným na nejakých diskusiách a tak, ale že je to pre mňa, alebo som to možno aj niekedy hovorila, že je to taký, že to je taký príklad toho, že naozaj ten psychológ môže byť fakt dobrý a toto je taká drobnosť, kedy je dobré vtedy vymeniť toho psychológa. Že ten odborník môže byť dobrý pre teba a pre mňa nie, tak jak napríklad moja psychologička by tebe nemusela sedieť, nebudem sa tvoja, alebo že proste naozaj je to... Tak je to podľa mňa aj hlavne ťažká úloha nastaviť si ten vzťah s tým klientom, lebo tak podľa mňa možno niekto očakáva, že ja, alebo respektíve možno aj ja som to očakávala, keď som tam prišla, že vlastne ja dojdem a ten človek začne riešiť za mňa problémy, alebo že proste začne mi hovoriť, čo mám teda robiť. Hej? A to je taký ten, že rady, hej, že proste že mi začne radiť. A vlastne ono to absolútne tak nefunguje. Hej, že okej, že povie mi, že má teóriu, alebo ja neviem, hej, že consent si odo mňa väčšinou pýta na svoje teórie, tak by som povedala. A fakt akože všetky tie veci, ja to beriem tak, že ona ma tak navedie, že týmto smerom ideme, čo si o tom myslím, na konci aj tak ja nájdem tú odpoveď v podstate správnu, alebo pre mňa správnu a ideme ďalej a super, všetko, paráda. Ja sa vždy na začiatku na úvodnom sedení pýtam, aké sú vaše očakávania od terapie. A keď mi niekto povie, že očakáva, že mu pomôžem, alebo respektíve ja rozhodnem, či sa má rozviesť, tak viem, že to naozaj musíme prebrať, že takto to nefunguje ten proces. Že ja nemôžem rozhodovať za klienta, či sa má rozviesť, pokiaľ tam nie je domáce násilie alebo iné týranie, vtedy naozaj môžem dosť direktívne povedať, že takto nie, ale v ostatných prípadoch je to vždy na rozhodnutí klienta. A niekto ide do terapie s takými očakávaniami, že povedzte mi, vy to rozhodnite. A stále je to také vracanie sa k tomu. No a čo mám robiť? A ako to mám robiť?
Vieš čo, častokrát sa aj mám používať často, ale príde aj z médií nejaká otázka, že nech psychológ napíše rady na toto a ja im vždy hovorím, dobre, toto musíme preformulovať, psychológ nedáva rady, nedáva zázračné modré tabletky, alebo nerobí lobotómiu, ako ja si rada robím z toho v úvodzovkách srandu, že prídem, vyrieším a život je gombička, že vám to úplne takto nefunguje. Adi, čo by si odkázala ľuďom, ktorí sa napríklad necítia dobre, alebo stane sa im niečo ako tebe a váhajú, že či na tú terapiu ísť? Tak podľa mňa už keď človek nad tým váha, tak už je fakt akože krok od toho, aby to urobil. Ale vieš, koľko ten krok trvá? 14 mesiacov až 4 roky. OK. Tak ja si myslím, že nemajú čo stratiť. Môžu len získať aj v podstate, lebo vidí XY teraz aj pre sa aj vy ste platforma a je toho milión aj momentálne. A ja teda osobne som skôr to je možno také, že je toho síce milión, ale toho obsahu je tak strašne veľa, že podľa mňa práve je dobré skôr ísť za niekým, kto sa tomu bude venovať, že naozaj a bude sa venovať špecializovane proste tomu danému človeku a nie z XY Instagramových videí a how to blogov a neviem čo. TikTok je nová terapia, nie? Takže za mňa určite, teda presne ak váha, tak do toho ísť, lebo už tam niekde asi tá myšlienka z nejakého dôvodu proste je. Alebo fakt teda môžu získať, si myslím, že iba. Asi proste naozaj tam precítiť aj tú ľútosť voči samému sebe. Že proste asi to ten daný človek tak nechcel. Bohužiaľ sa to tak stalo, lebo sa to stalo. A začať rešpektovať tie svoje pocity a neobviňovať sa zo všetkého a proste poplakať si, keď je treba. A požiadať o pomoc, keď je treba. S tým podľa mňa tiež majú ľudia problém. Alebo nechcú, lebo to je nejaká automaticky. Aspoň ja som tak mala, že keď požiadam o pomoc, tak to znamená, že nezvládam niečo. Takže asi to. Nechcem povedať, že to prejde, alebo neviem, či to prejde. Myslím si, že sú traumy, ktoré jednoducho neprejdú. Že sa s tým dá naučiť len žiť v nejakom smere. A keď má tá terapia byť práve to, čo mi pomôže s niečím naučiť sa žiť, namiesto toho, ako prežívať. Lebo to je podľa mňa, sú to také naozaj, že dve slova, hej, že prežívať a žiť. A keď tá terapia má pomôcť žiť, tak radšej ísť a prekonať to váhanie a jednoducho sa tomu otvoriť. A ja si myslím, že veľa ľudí, aj ja som určite bola taká, že keď som presne prežívala tie pravé momenty na tej terapii, a bola to jedna z prvých vecí, čo som proste urobila bezprostredne potom, ako sa to všetko stalo, že som začala riešiť termín sama pre seba. Teraz neviem, čo som chcela povedať. Že si hneď išla. Áno, hneď som išla na tú terapiu. Že proste vedela som, že to pre mňa bude dobré. Hej. A to som chcela vlastne povedať, že tí ľudia jednoducho tam prídu a podľa mňa sa to spustí tak samo všetko. Že presne ten psychológ sa spýta, čo môžem pre vás urobiť, alebo s čím teda, čo ideme. Hej, lebo veď to nie je o tom, že automaticky ma hneď tá druhá strana vedie, že čo sa deje, ale teda podľa mňa už to ide tak prirodzene, že proste fakt robí ten jeden krok a ak mi to má pomôcť k lepšiemu životu, tak prečo nie? Ďakujeme. Adi, veľmi pekne ďakujem, že si prišla do našho podcastu porozprávať o tejto naozaj že ťažkej téme. Si sa ďakujem, že si tu so mnou bola a doplňala si odborný pohľad a názory na celé toto, čo sme sa tu rozprávali. Ďakujem, Dávi. Ďakujem. A ja ďakujem, že som to mohla byť. Cítila som sa tu fakt veľmi, veľmi príjemne, ako v obývačke. To sa teším. Ďakujeme. A majte sa. Ahojte.